Čaute všetci, zdravím vás, David Game Master, ja vás vítam pri ďalšom videu dnes, už konečne v ľahšom inakšom. Už som pár vecí vyriešil, takže dúfam, že všetko bude v poriadku. A budeme teda hrať dnes Arms Race, také pre začiatok možno nudné, ale čo sa dá robiť. A čo som dnes chcel hovoriť je asi tak, že chcel by som začať livestreamovať, to znamená, že by som livestreamoval milión hier, nekonečné veci, livestreamoval by som niečo napríklad ako CS:GO, Call of Duty, nové Call of Duty nebudem hrať, ako aj o tom vám porozprávam, ale nové Call of Duty asi nebudem hrať, alebo si ani nebudem kupovať a od druhých už tým moc nechcem brať. Možno, že keby ste vy chceli vidieť z toho videa, ale silno o tom pochybujem. No a chcel by som livestreamovať cez týždeň, ale možno aj cez víkend a väčšinou od 4. do takej 10. Takže keby ste sa chceli zúčastniť, tak môžete kľudne, aj dnes budem livestreamovať. Tak môžete kľudne prísť a pozrieť sa. Dnes budeme ešte livestreamovať CS:GO a môžeme sa dohodnúť, ja neviem, že v stredu a spravíme si jednoducho spoločný plán, že kedy čo live streamovať a tak budú asi všetci spokojní a mne to je väčšinou jedno, čo budem live streamovať, nemám s tým problém. A teraz teda budem venovať Advanced Warfare, takže mal som tú šancu si to zahrať a čo by som povedal, ako každý to porovnáva k Titanfallu, takže má to prvky Titanfallu, hej. Ale má to veľmi ďaleko od Titanfallu, verte mi. Aj ten double boost, aj to lietanie celkovo je podľa mňa úplne taká čudná mechanika. Je to podľa mňa strašne čudné a neviem. Možno to má veľký potenciál, ale Nebolo to také dobré, alebo nezaujímalo mi to tak, že by som si sa rozhodol, že to budem kupovať. Takže asi tak, voľko, no a hral som to chvíľu a je tam dosť zbraní, je tam akože veľa vecí, pridali tam aj bossy, že si môžete dávať akoby také oné skiny na svoj charakter, čo je podľa mňa totálna blbosť, ale tak čo sa dá robiť. Ale tak museli bol ako ľudí zaujať a väčšinou ľudia také blbosti kupujú a tešie sa, keď sú v hre také veci, takže neberiem im to zlom a celkovo čo sa týka gameplayu by som povedal, že to je jeden problém je, že nová hra, strašne veľa na hovno hostov, takže to strašne sekávalo. Neviem, ako je to na Xbox, to ani nechcem vidieť, to neznášam. Takéto veci rozober. A strašne to podľa mňa zasekáva, tie hostovia. No a preto si myslím, že keď to bude lepšie, tak to bude hrať oveľa viacej ľudí. A zbranie sa kontrolujú na začiatku čudno, ale keď si človek zvykne, tak si myslím, že to je v pohode. Napríklad ja som si vybral to AK-čko alebo AK-12. Nemusím tomu dávať každý rok inakšie meno a AN-94, nedajú jednoducho AK-47, oné do prdele, musím dať veľké futurické meno, aby to bolo zaujímavé. A sniperke tak som ešte nevyskúšal nič, ani LMGčka, len pár SMGčok. A poviem to takto, je to v pohode hra, ale nemyslím si, že by som si ju kupoval. Nezaujímala tak, ako má dobré veci, má je zle, napríklad môžete si predstaviť, keď máte tam potom taký exoboost, to znamená, že ste rýchlejší, potom máte ešte lightweight a potom ešte máte tie hovadiny, že môžete lietať po vzduchu. Predstavte si, keď server laguje, tak máte mieritko na ňom, presne potom strieľate a čo sa stane? Nehitujete ho. On sa otočí, vo vzduchu vás odstrelí na 4 bullety a
Dovidenia. Takže to je jeden z tých problémov, čo vidím, že tie postavy sú... Mám, akože ľúbi sa mi, že to je také chaotické, že človek musí všetko kontrolovať, čo neskákať, boostovať sa a tak ďalej, ale z jednej stránky je to také blbé, lebo ten chaos tomu vadí tým, že ľudia nemôžu normálne ona strieľať, normálne hrať, to znamená, že vzniká ten problém, že OK, dobre, je to chaotické, je to zaujímavé, lenže čo je, na čo mi to je, keď nemôžem hitnúť človeka, na ktorom mám mieritko a vlak doma, ona strelí za rohom, čo je typicky už dávno Call of Duty problém, že človek tam dávno není a dovidenia. To som dosť často zažíval, ale ináč musím povedať, že nakoľko som to hejtoval, tak to je dosť docela zaujímavé. Možno to bude aj dobré, možno to je aj trocha dobré, ale hovorím, keď to náhodou nebude zlacené na neviem akú strašnú veľkú cenu, tak si to kupovať nebudem. A to je moje definitívne rozhodnutie. Takže odo mňa videa z Advanced Warfare neuvidíte, možno keď si od koho požičam účet, aby som spravil video, alebo že mi to niekto požiča, tak kľudne vtedy spravím video z toho, ale ináč to není na mojej listine, na mojej wishlist pre tento rok kúpiť hru. Takže tak, vlako. A posledná vec, o ktorej som sa chcel rozprávať, je teda celkovo o tom livestreamovaní, keď už som to začal, že chcel by som teda livestreamovať čo najviac, lebo ma to livestreamovanie je jednoducho najlepšia vec, čo sa týka komunikácie ľudími a jednoducho môžete môžete jednoducho komunikovať s tými ľuďmi počas hry a môžu vám písať, čo chcú, pýtať sa, čo chcú a tak ďalej. A je to podľa mňa aj skoku headshot. Je to podľa mňa najlepšia vec, čo sa týka komunikovania s ľuďmi a že ľudia pozerajú a môžu komunikovať s vami. A keď máte všetky veľké otázky, čo sa ma chcete opýtať, alebo máte volať, čo chcete pre mňa spraviť, tak to je asi ono. Najbližšia vec, ako spolu budeme komunikovať, takže bol by som rád, keby sa viacero ľudí zúčastnilo dnes a celkovo na tých livestreamoch, by ma to potešilo, lebo neviem, moje videá v poslednej dobe ako keby upadajú. Podľa mňa tak by som chcel teda aspoň livestreamovaním skúsiť pobaviť ľudí, že sa prídu na to pozrieť, ale radi zostanú. Bože, to bol nechutný sprej. No, dobre. Už keď som prestal hovoriť, tak som mal prekrásny sprej. No, prekrásny. Pomoc! Nice. A už som išiel do Bnovskou. Sústredil na tú jednu stranu, počkať. Tam vlak to vyjde. Omogia mu dám hit. Šebrak. Takže chcem pobaviť ľudí tým livestreamom a vecami, čo sa môžu stať live, ktoré sa väčšinou takto, keď vidíte videa, nestanú, takže tie faily a také, lebo väčšinou žiadny youtuber nedáva veľkú zlú hru, keď má a takto uvidíte všetky moje zlé hry, napríklad teraz 19-14 katastrofa, lebo keď sa má, neviem sa sústrediť, ale o to ide celkovo jednoducho, ide mi o to pobaviť ľudí, nič nechcem než aby ľudia prišli, jednoducho zabavili sa na môjom livestreame a potom odišli, že yes. Už sa nedočka, kedy ono budem masa zase streamovať, aby som sa mu, ja neviem, pre mňa zájemne aj vysmial za to, že aké blbosti robí, alebo pobavil, alebo jednoducho také maličkosti. Takže ak chcete, link bude v popise a dnes budem livestreamovať od 4. do neviem koľko, to záleží podľa toho, koľko ľudí bude. Včera som livestreamoval 2 hodiny, lebo tam skoro nikto nebol. Tak uvidíme, aký to bude dneska. Chcel by som livestreamovať tak od 4. do neviem koľko, možno to do 7. do 9. večer, to záleží, ako som hovoril, podľa toho, ako budem mať náladu a podľa toho, koľko bude ľudí.
A ja som úplne slepý s tými pištolkami. Sevas. Mi ho ukradne. Hore. Dole. Takže tak. Oh, chudok. No to sa. Otočil sa. Noob. Noob jeden, má aj také meno. Takže to bolo asi všetko, o čom som dnes chcel hovoriť, takže teda livestream a celkovo môj názor na Advanced Warfare, že je tam možno tá možno, je tam možno tá možnosť. Hú, iný rap, freestyle. Haha. Je tam možno tá možnosť, že budú Advanced Warfare videa, ale možno neskôršie a to fakt, keď bude zlacené, lebo za plnú cenu si to fakt nebudem kúpať, lebo to nezaujímalo. A to bude všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že sa zastavíte na streame a my sa uvidíme pri ďalšom. Čaute.